Michal Zoldy tentoraz trošku vtipne poukázal na zásadný rozpor medzi slovami a strašením progresívcov a zjavnou realitou. Kde do čerta sú tí ruskí agenti? Pýta sa Zoldy. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Raz, pred vyše rokom, som to v komentári už napísal a v mediálnom rozhovore aj povedal a teraz to aktuálne zopakujem znovu. Bude to asi vecou náhody alebo osudu, ale až doteraz som sa v živote nestretol a nerozprával so žiadnym Rusom alebo Ruskou. Ako je to možné, nechápem. Nestalo sa tak ani počas 10 ročí pred novembrom 89, kde tí Rusi celý ten čas vtedy do Paroma boli, prečo som na nich nikde nenarazil. Prečo nás nezaplavili a nepoctili svojou všade prítomnosťou tak, ako Anglosasi po páde železnej opony. Len čo zmizli pri Bratislave posledné zvyšky roztrihaného ostnatého drôtu, už sa sem Angličanov a Američanov nahrnulo dosť. Dokonca aj Škótov, Kanaďanov a Austrálčanov. Nemohol si ich prehliadnuť a minúť, boli hluční a sebavedomí a vrhli sa tu okamžite aj na naše pivo. Zapáčilo sa im medzi nami dôverčivými srdečnými Slovanmi a peknými Slovankami. Keďže platí A, v tomto prípade logicky platí aj B. Nikdy som nenavštívil Rusko. Ja som v tej veľkej slovanskej krajine, predstavte si, milí moji spoluobčania, jednoducho nikdy v živote nebol. Inak by som sa aspoň tam s nejakým Rusom určite niekde stretol. Leningrad, Moskva, Novosibirsk, Vladivostok, čo ja viem, ako to tam vyzerá. Iba počúvam samé pozitívne dojmy ľudí, ktorí to tam všetko navštívili. Vraj je pekne, čisto a bezpečne, dokonca aj v Minsku. Ale tú cestu už nikdy neabsolvujem, lebo tá krajina, ktorá nás v 45. oslobodila a jej vojaci ležia aj na bratislavskom Slavíne, sa vraj medzičasom ocitla kdesi na akomsi zozname NATO, medzi našimi nepriateľmi. O to viac by som sa s nejakým občanom Ruskej federácie rád na chvíľu stretol, nech nezomriem bez tej skúsenosti. Ak náhodou niekto poznáte nejakého Rusa, ktorý žije na Slovensku, zoznámte ma s ním prosím, lebo ja do Ruska kvôli tomu namierené nemám. Som už na to starý a asi aj pohodlný. Prečo ma ale nikto nikdy nepozval do Moskvy, pýtam sa a vrta mi to v hlave. Niečo tu nesedí. Veď na našom malom území je vraj roztrúsených veľa tajných ruských agentov. Vari ma v Moskve považujú za tak bezvýznamného, že som im nestál ako novinár za pozornosť a námahu? Alebo sa pod tými ruskými agentmi myslia Slováci, ktorí sú vlastne akýmisi agentmi Putina? Ak áno, sem s nimi, aspoň s jedným. Nech sa s ním zoznámim, porozprávam o živote agenta cudzej mocnosti a napíšem o tom článok. Zopár agentov cudzej mocnosti som predsa len poznal, ale tí boli všetci zo západu a fungovali tu v prestrojení ako americkí a kanadskí novinári a ich horliví domáci asistenti. S tými som sa v láske nemal. To agentstvo z nich bolo cítiť na 100 honov, darmo sa okolo seba milo usmievali a raz dva každého oslovovali žoviálne my friend.